Doma mám 3 deti. S najmladším som ešte stále na rodičovskej dovolenke. A my síce v obci lekáreň máme, ale nie vždy je jednoduché sa tam s tými deťmi dostať. Keď nám lekárka predpíše recept, tak občas sa mi stane, že ten recept na sklade tá lekáreň nemá. Čiže z jednej tej návštevy sa stanú 2 návštevy a samozrejme vždy tam musím ísť s deťmi, so všetkými 3. A nie je to vôbec jednoduché, hlavne keď sú tie deti choré, keď jedno spí alebo druhé má nejaký program. Tá logistika tých detí teda nie je taká jednoduchá. A občas si pomôžem tým, že využívam túto službu doručenia liekov priamo domov. Zavolám si do spolupracujúcej lekárni a spolu sa vieme dohodnúť na tom doručení liekov, pričom to doručenie je väčšinou nasledujúci pracovný deň. A farmaceuti mi vedia odporučiť aj akékoľvek voľnopredajné lieky, ktoré sa k tým predpísaným liekom hodia.